mě chodilo za Anielíka. Čo? Je to ona? Nie. Aby jsme tam rovno to drž. Vidíme tam za tu. Som rád, že sa nás tu zišlo viacej ako minulý rok. Som rád, že je tu veľa deťureniec. Dúfam, že trasu, ktorá je v podstate taká istá, ako býva po predchádzajúce roky, ale keďže tu máme aj povoz koňmo a pre starších a účinkujúcich a pre cigánsku rodinu, sme museli zabezpečiť povoz, takže budeme hlavne po takých cestách chodiť, kde sa dá ísť. Predpokladáme, že o tej 17. hodine alebo pred 17. hodinou sa tu opäť stretneme a pre všetkých, čo sa zúčastniete tohto fašiangového sprievodu, bude odmena šiška a čaj. No a pre tých, čo vyhodnotia obidvaja odporiadatelia, tak pre trojicu najlepších masiek budú ešte ďalšie ocenenia.
začiatku som chcel povedať, že tu postojí koníč, tu dobrá pálenka. Buďte medzi nami denným centrom seniorov vítaní. Nech sa vám po meste ide dobre a nech slaniny máte plný raže. Všetko najlepšie. Ďakujem, vítaní ste boli vodné pokračky. Zakývaj s tým ujovi. Thank you.
Poďme sa. Mašian Luis prievod celú trasu trošku obmenenú oproti minulému roku. Sme, dúfam, že úspešne prešli všetky masky, alebo všetky masky po slovensky, aj všetci účinkujúci už boli ocenení, ako sme najlepšie vedeli. Sice sa mi zdá, že menej ako minulý rok, pretože niektorí sa hráme sami na masky. Tak porota miestneho odborovateľa slovenské vybrala 3 a dáva ocenenia. A oddelenie kultúry mládeže a športu vypravilo tiež 3. Takže dovolím si najskôr, čo sa týka mladých alebo detí. Matica Slovenska, miestny odbor Žarnovice. Žarnovici vybral 3 masky takto, bez určenia poradia. Šašo, havajská tanečnica a hokejista, nech sa páči. Adam Sufi, toto máme havajskú tanečnicu, to si asi ty, ako sa voláš? A druhým menom? Tilerele. Hej, dobre, blahoželáme. A toto máme Šašo? Damianko. Šaško? Damianko. Domianko? Damianko. Damianko a druhé? Fabrik. Dobre, ďakujem, takže toto je to. Tieto 3 to sú vaše ocenenia, zatiaľ vás poprosím, staňte si sem. No a dospelý poroka vybrala takto, zase bez poradia, Kohut, Aniel a Romka Cigán, zavývate si teraz poradia. Kohut je jasný, nech sa páči. No a neprítomná pani viceprimátorka, teraz neprítomná, dovolila si, keďže neviem, či vás videla cestou, alebo kde vás videla, tak venovať jej ocenenie, to je tam tá plaštička na zlepšenie nálady, venuje rómskej komunite, či rómskej rodine celej. Nech sa páči. Takže poprosím veľkáci ocenenia. Blahoželám, keď sa otočíte, to je vaše. Rómska rodina, nech sa páči nástup. Vedúca rómske rodiny. Dobre, výborné. A sír hovoríme. Tým výťazným maskám ešte raz blahoželáme za súťaži zájomný aj náš podlejšie účanie. Ďakujeme vám všetkým za účasť. Čo sa páči, že sa páči.